Ako ste vôbec mohli dopustiť, že sa policajt prihlási k našim hasičom? Vítaj, Petra. Vy niečo oslavujete? Si aký gentleman? To bol od malička. Čo tu sa mám postaviť na kolená a ťa prosiť? Alebo čo, mám ti zaplatiť peniaze? To je aj taká možnosť? Otvoril si vôbec tie krabice, pozrel si sa, čo je na tých tanieroch? Máme obrovský problém. Toto je u nás taký zvyk. Hranica. V stredu o 20.35 na Jojke.